Dobre, vítam vás na portáli NABA.vr v Slovensku. Dneska som tu s dvoma juniorskými reprezentantmi, Ríšom Fedorčákom a Vladom Pustajom. Ahojte, chalani. Ahoj. Ríško Fedorčák je víťazom Superior Cupu z roku 2017. Tento rok sa pripravuje na Relais Superlach, rovnako ako Vlado Pustaj, ktorý so súťažením len začína vo federácii. A tiež jeho premiéru uvidíme na Relais Superlach v Prahe. Začnem od Ríška. Ríšo, ty si začal prípravu na svoju jesennú sezónu. Vidíš rozdiel oproti minulému roku, čo od teba môžeme očakávať, keď sa na pódiu objavíš, ako to vidíš, vieš na popise? Túto sezónu očakávam, že to bude asi moja najlepšia forma v živote. Tiež to nadviazal som nové kontakty, mám to veľa kouča, iným pohľadu písať, to ty. A celá príprava je úplne iná, úplne od základov a vidím, že mi to veľmi dobre prospieva, takže asi no, uvidíme, nech rozhodnú porozhodia. Dajme tomu, že Relais Superlach ti vyjde tak, ako si želáš. Zvažuješ ďalšie súťaženie? Zvažujem nad Univerzom, Anglicku. Uvidíme, záleží to vlastne aj od teba, od kouča, že ako bude forma gradovať. Takže tak asi. Koľko máš? 21. 21. Koľko vážiš? Momentálne vážim 98 kg. Súťažnú váhu predpokladáme, že bude okolo 94 kg. Uvidíme plus minus ešte niečo sa malé písniť. Ja verím tomu, že hlavne mladé publikum zaujíma, keď máme juniora, ktorý má 21 rokov, váži 98 kg. Vedel by si nám povedať, aké sú tvoje výkony na drep, mŕtvy ťah a tlak? Na mŕtvy ťah mám približne 200 kg, bench na šikom 180, keďže prevažne špecifikujem sa na tie vrchné prsia, lebo mi zaostávajú. Rovne nebudem hovoriť, lebo rovne väčšinou snažím sa ten cvik prehľadbovať, čiže sa ťažší vyvákni. A čo sa týka drepu, tam sa pohybujem. Taktiež ešte podotknem, že skôr prevádzam čelné drepy, lebo ich milujem, hej. A tam sa pohybujem okolo tých 180-190. Prvná výkony. Kde pôsobíš ešte? Pôsobím v Spiske Novej Vsi. Tam ako tréner, tiež sa tam nepripravuje vlastne. Čiže ktokoľvek z nás by mal záujem o rady, respektíve relevantné informácie zo skupiny juniorov Ríšo Fedorčák z Spiska Nová Ves. Vladko, ty si súťažiaci z pôvodnej federácie aké? SANK NBA, to je vlastne naturálna federácia, ale tento rok som prestúpil teda do NABA.vr, kde to bude moja premiéra. Kedy si naposledy súťažil? Pred rokom, na jar. Ako si dopadol? Bolo to 7. miesto, to bola Bratislava Media Arena Cup. No a vlastne to tam bolo tak, že ja som bol najmladší, lebo som mohli súťažiť 12-tencov a mám prvý lidé juniorov, takže som skončil na 7. mieste s nejakým 15-tým pretekárov. Koľko si navážil? 63,5 kg. Krásne, ako máš výšku? 168. Ako to vyzerá z toho roku? Tak tohto roku prinesem oveľa viacej svalov, určite. Predpokladám, že to bude 70 kg na podiu, takže okolo tých 7-6,5 kg viac možno. A tak dúfam, že čo najlepšie. Ty ideš na Relais Superlach, čo je nominačná súťaž. Aké súťaže zvažuješ? Zvažujem týždeň na to, Rakúsko, Srbsko a chcem sa pripraviť na Cyprus, na majstrovstvá sveta. Kde pôsobíš? V Martine a v Prešove od septembra. Čiže ty nastupuješ na? Na vyskúškovanie. A stane sa si vám? Záchranár. A vyproštevám záchranár. A vyproštevám. Dobre. To sú naši juniori v rámci NABA.vr, ktorí nás budú reprezentovať na národných súťažiach medzinárodného charakteru, ako je Relais Superlach, ale rovnako aj Austria Open. Teším sa na túto sezónu a verím, že im vyjde rovnako štart na Mr. Universe, po prípade na majstrovstvách sveta, ak sa nám formu podarí doladiť.
Chalani, prajem veľa šťastia. Ďakujem, že ste prišli. A vám ďakujem za pozornosť a teším sa opäť na stretnutie portálu na www.nabo.sk.